Je tu ďalší z série Anglicky s Yetim. Čaká nás to opakovanie druhej jednotky, druhej sekcii. Bars in this town are always crowded. Bary v tomto meste sú vždy preplnené. Alkohol je alkohol. Naša dcera je dnes v škole. Our daughter is at school. Today. Neviem, či tam nebude člen. Nie, dobre. I'm sorry, I don't dance. Tam je skratka. I'm sorry, I don't dance. Možno, že to bude takto, ale nie. Týmto spôsobom je mi ľúto. Netancujem. I'm sorry, I don't dance. I'm sorry, I don't dance. I'm sorry, I don't dance. Zaporítam. Bože, stlačam zvuk klávesu. I am sorry, I... To som dal na zlé miesto. Dala som tam čiarku a dala som tam ačko, bože. V lete jem zmrzlinu na raňajky. Mám tam veľké i a na normálne. I eat ice cream for breakfast. Mám tam veľké i. In na začiatok. Summer. No, uvidíme. Môže byť. I study at this university. Študujem na tejto univerzite. Ona chce študovať medicínu alebo vedu. She wants to study medicine or science. Tie nové potraviny na rohu nie sú zlé. The new grocery store on the corner is not bad. Taký tiež nie som unavený. I am not tired either. Let's play board games. Zahrajme si. Stolové hry. Lindu stretávam každý deň v práci. I meet Linda at work every day.
Toto je film o zvláštnom hoteli. This is a movie about a strange hotel. Myslím, že hady sú strašné. I think the snakes are scary. Je namedzená najviac. Skôr bude chyba.